od roku 1985, vlastne medzinárodnou pamiatkou UNESCO. UNESCO tiež aj investuje na rekonštrukciu. Všimnite si, že niektoré časti toho múru sú evidentne viditeľne zrekonštruované. A mimochodom tie diery v tom múre, tak tie sa nechávajú v ňom dodnes a ich účel bol na rekonštrukciu. Vlastne keď ste potrebovali obdol opravovať, tak ste do toho nakladali drevené placky a ste potom okolo toho postavili lešenie a mohli sa hradby navyšovať, mohli sa rekonštruovať a tak ďalej. Vlastne ešte, som spomínal, od jeho založenia bolo v niektorých obdobiach slúžilo ako hlavné mesto, v iných nie a trikrát bolo vlastne zvolené za hlavné mesto. Prvýkrát, keď to založili Idrisovci a sem presunuli sem hlavné mesto. Potom počas dynastie Almoravidov a Almohádov bolo hlavným mestom mesto Marrakeš, ktoré oni založili. Marinovci v 14. storočí druhýkrát presunuli hlavné mesto sem do Fézu v 14. storočí, kedy, ako som spomínal, zažil svoj najväčší rozmach. No a po tretíkrát to bolo, keď dynastia Sádejovcov presunula hlavné mesto znovu mimo Fézu, tak to bola práve dynastia Alavitov, ktorá vládne dodnes, ktorá si určila Féz ako hlavné mesto. Dynastia Alavitov je vlastne dneska na svete najmilšie vládnúca, minimálne jedna kráľovská dynastia a je to na celom svete jedna z dvoch dynastií, ktoré si v modernej dobe dneska odvodzujú svoj pôvod priamo tiež od proroka Muhammada. Je to teda Marocké kráľovstvo a Jordánske kráľovstvo. Presun hlavného mesta z Fézu do Rabatu nastal
v podstate. Niektoré časti sú vynechané, ale historický vlastne celej mešity bol do výšky 1,5 metra podložený drevo, údajne preto, aby boli slepcom, aby v starom meste, keď tak aby mohli po okolí tej mešity ako orientačného bodu a teda od brány mešity a od brány univerzity do ďalšej a prejsť podľa toho dreva. No a potom časti toho mesta sa delia niektoré vlastne uličky, cez ktoré pôjdeme, uvidíte, že sú prevažne obytné, niektoré sú prevažne ako trhovisko. Tie, ktoré sú trhové, tak charakter arabských trhov alebo miest sú delené, nie sú zmiešané, alebo tak v prevažnej väčšine je na každom mieste jeden typ produktu, to znamená, či už sa jedná o dielne a remeslá výrobu alebo o predaj. To znamená, je ulička, kde sa predáva tradičné oblečenie, ulička, kde sa predávajú koreniny, ulička, kde sa predáva koža a potom sú zase časti remeslnej dielne, zlato, z medí, časti, kde sa predáva táto svadobná výzdoba, stolári, všetko je to delené, a medzi obytnými časťami